Krásny deň, moje meno je Petra Pavuková a som koučka zdravého životného štýlu. Pomáham ľuďom zdravo žiť a zdravo chudnúť. Ja vás srdečne pozdravujem z horúcej Austrálie. Za chvíľu nám tu zapadne slnko, zatiaľ čo sa niektorí z vás chystáte ešte len na obed. Pred pár dňami som mala na vás otázku, čo je hlavným dôvodom, ktorý vám bráni v tom, aby ste začali zdravo žiť a zdravo chudnúť. Dostala som viacero odpovedí, písali ste mi e-maily, súkromné správy, aj písali ste aj do komentov. Tak preberiem si každý jeden dôvod, ktorý ste spomenuli prostredníctvom takýchto videí, kde takisto pod toto video mi potom môžete napísať váš názor, prípadne ďalší dôvod, ktorý vás napadne, ktorý vám bráni v tom, aby ste začali zdravo žiť a zdravo chudnúť. Takže najčastejšie spomínaný dôvod, ktorý ste uviedli, je, že nemáte peniaze. Hlavný dôvod, ktorý ste uviedli, je, že nemáte peniaze. Ja vám teraz poviem jedno tajomstvo, niektorých možno prekvapím, niektorých nie. Na to, aby ste začali zdravo žiť a chudnúť, peniaze nepotrebujete. Zopakujem to ešte raz. Na to, aby ste začali zdravo žiť a chudnúť, peniaze nepotrebujete. Zdravý životný štýl nie je nejaký level, na ktorý sa dostanete len cez nejakú vstupnú bránu, pri ktorej si musíte kúpiť vstupenku. A keď cez tú bránu prejdete, budete zdravo žiť, budete šťastný, zdravý, štihli. Nie je to o tom. Zdravý životný štýl je hlavne o našom zmýšľaní, ako zmýšľame, čo si myslíme, čo chceme, aké máme ciele a tak ďalej. A narábame s tým, čo máme. Nehľadáme dôvody, prečo nie, ale spôsoby, ako áno. Ak sa bavíme o nedostatku financií, musíme aj zmýšľať ako ľudia, ktorí majú nedostatok financií. Ak budete uvádzať peniaze ako hlavný dôvod, ktorý vám bráni v tom, aby ste začali zdravo žiť a chudnúť, rozmýšľate určite nad nejakými špeciálnymi spôsobmi, ako je nejaká drahá zdravá strava, osobný tréner a podobne. Sú to všetko skvelé bonusy, ktoré ale treba zaplatiť. Skúsme teda, ak uvádzate dôvod, že nemáte peniaze, zmýšľať ako ľudia, ktorí naozaj nemajú peniaze. Inak by som to mohla chápať, že sa vyhovárate, je to obyčajná výhovorka a je za tým niečo viac. Ostatné dôvody si samozrejme v ďalších videách prejdeme, takže dôjde na nich. Takže poďme na to, ako začať zdravo žiť a chudnúť, aj keď nemáme peniaze. Poďme sa baviť o tom, čo môžete robiť zadarmo. Čo zadarmo je, čo nám pomôže zdravo žiť. Pohyb. Aký pohyb? Najprirodzenejší pohyb je chôdza. Rýchla chôdza, beh. Takže ak uvádzate dôvod, že nemôžete zdravo žiť, lebo nemáte peniaze, nemusíte utekať hneď do fitka, kupovať si vstupenku, na ktorú nemáte. Obujte si botázky, vybehnite vonku, prejdite sa, urobte si rýchlu chôdzu alebo si zabehnite. Takže z nejakých tých aktivít budeme vyberať to, čo je zadarmo. Takže rýchla chôdza a beh. Čo sa týka potravín, ktoré sú veľmi dôležitou súčasťou zdravého životného štýlu a chudnutia, v tomto smere odporúčam vylúčiť potraviny a všetko, čo kupujete v takýchto supermarketoch, čo nepotrebujete, a kupovať len to, čo potrebujete. Ak sa nájdú financie na alkohol, ak sa nájdú financie na koláče, ak sa nájdú financie na kávičky, na koláčiky, na zmrzlinu, na čipsy, na ostatné ťažké a nezdravé jedlá a na alkohol, čo je dosť podstatná finančná čiastka, ak to vylúčime, nájdú sa peniaze na jablká, na zeleninu a tak ďalej. Takže je to len o spôsobe zmýšľania a o prioritách, kam, ak nejaké peniaze sú, kam sa investujú, a taktiež o tom, čo si vyberiete z aktivít, ktoré sú zadarmo. Takže začneme tým, že sa začnete hýbať ako rýchla chôdza, ako beh, a vymeníte potraviny a sladkosti a tak ďalej. Veci, ktoré nepotrebujete, za veci, ktoré vám neublížia a ktoré vám pomôžu v zdravom životnom štýle. Takže tento bod bol ako taký prvý. Určite vám k tejto téme oveľa viac čo povedať, preto som sa rozhodla, že ju rozdelím na viac častí a téme nemôžem chudnúť a zdravo žiť, pretože nemám peniaze, sa budeme ešte venovať. Takže prichystám pre vás nové video.
ktoré odvysielam o nejaké 2-3 dní, takže kľudne ma sledujte ďalej. Taktiež, čo sa týka nejakého cvičenia, zverejňujem cvičenia na chudnutie, ktoré sú bezplatné a nájdete ich na facebookovej stránke Healthy Way, chudnutie s láskou. Takže sledujte mňa, sledujte moju stránku, uvádzam informácie ohľadne stravovania, ohľadne cvičenia, ktoré sú zadarmo, môžete ma sledovať, môžete z toho využiť, čo sa vám bude páčiť. Tak, ak vás ešte niečo napadá, čo je taký hlavný dôvod, ktorý vám bráni v tom, aby ste začali zdravo žiť a chudnúť, napíšte mi ho do komentov, určite sa mu budem v najbližších dňoch venovať a spolu si to prejdeme. Prípadne mi napíšte, čo si o téme ešte nemám peniaze, nemôžem zdravo žiť, čo si o tejto téme myslíte. Tak budem čakať na vaše komenty a prajem vám krásny deň.